Zdravím, toto ďalšie video je to druhý let's play. Je to druhý let's play na hru Backflip Madness. Prvý let's play to bolo vlastne to prvé kolo, bolo to asi 5 minútové, ale neviem, myslím, že toto bude asi na dlhšie, pretože nejako to nevyzerá, že by som to prešiel hneď. No a môžeme sa dať na hranie. Ako si môžete všimnúť, som mám tohto ninja outfit. Sexy ninja. Len tak to dal. Ale ak by to nedal, tak mu asi doláme tie jeho ninja nohy. Vyzerá to celkom dobre zatiaľ, len tamto potom už budú väčšie výšky a to už myslím, že také dobre nebude. Napríklad už teraz začínajú byť dáke. Né. Tak a jednu som spravil. Teraz tak, na dodávku. OK, no teraz musíme povedať. Jasné. No nič, toto asi nedáme teraz na prvý raz. No. Ty vole, neviem ako to mám dať. No nič, dáme si to ešte raz. A budeme dúfať, že to teraz vyjde. No to trošku nevychádza. Zatiaľ celkom dobre počúvak, tak sa na tým zamyslíme. Tak zatiaľ ďalšie, sme pri ďalšom, takže. A ďalšie sme dali. Teraz bude na tú dodávku. A už skoro padol na papuľu, len to ešte zachytil. To tam už bol. Jo, konečne. A teraz myslím, že... Ty vole, ešte posledný pokus. To si robíš Do prdela mi to laglo, ja som sa niekde stlačil, no mi to samé skočil. To je debil sprostý Číňan. Neger jeden vymrdaný. No nič. Asi som povedal dobre, že to bude na dlho, pretože tento level je úplne debilný. A vôbec na tento som hral asi dlhšie ešte ako prvý. Ale ešte kaňon som ešte ani neprešiel a myslím, že ten bude asi najdlhší. Ale tak zase kaňon je aj najťažší zase, tak to bude asi v tom, no. To sme dali na prvý raz, pozor na mňa. A jo. Ešte dačo? Jo. Neviem, teraz by som možno stihol ďalší level, ale... Nahajme to na ďalší diel, niekde tých levelov, koľko? 8, niekde tých levelov 8, dobre. Tak ja sa s vami lúčim, ak sa vám to páči, dajte like, odber alebo koment, určite odber dávajte. Ďalšie video bude asi zajtra. Ja sa s vami lúčim a majte sa.